Ja som extrémne veril a ja si myslím, že každý v tej šatni veril, že dnes to môžeme dať. A teda dnes to hodnotenie celkové nechcem spraviť, pretože dnes to necítim takto. Vstúpili extrémne agresívne a silno do tej tretej štvrtiny a nedokázali sme nájsť odpovede a už to potom naozaj veľmi náročné bolo aj mentálne ustať tú situáciu. Každý cítil, že to momentum sa dalo na stranu supera a bolo veľmi ťažké s tým niečo robiť. Tak myslím si, že to, čo sa nám podarilo v tejto sezóne, bude možno najbližšie 10 rokov ťažké zopakovať a ešte pred pár mesiacmi to považovali za nemožné. Hej. To, čo sme dokázali, s akými družstvami, z akých krajín sme dokázali hrať vyrovnané partie a zdolávať ich, to je proste mimo realitu. Ja si myslím, že 3 roky sme zobudzali slovenský basketbal a tento rok sme ho prebudili a dali sme mu trošku hrdosti, sme mu vrátili a myslím si, že sme dokázali obrovské veci a klobúk dole pred týmto družstvom, ako sa zomklo ešte v Samokove a proste ako to ťahalo spolu. Škoda možno toho odchodu Vila, ktorý trošku to celé naštrbil, ale bolo to jeho rozhodnutie, aj keď si myslím, že nie je správne, ale proste tak sa rozhodol. Klobúk dole, sezóna nekončí, ideme ďalej, máme pred sebou ďalšie výzvy, ďalšie ciele. Verím, že toto družstvo ešte ukáže veľa pekného v tejto sezóne a poteší fanúšikov tak, ako ho tešilo doteraz.